Pokoj vám, chcem vás pozvať na konferenciu Forum Innovate, ktorá sa uskutoční v Zámockom hoteli v Třešti od 18. do 21. ledna 2012, na ktorej vystúpia viacerí českí i zahraniční rečníci, ako napríklad Lukáš Targoš, Dave Petty, Miro Todt, Ľubo Hlavačka. Pôsobiť na tejto konferencii bude 5 networkov v úcovství misijního zboru, zakládání zboru, evangelizace, učednictví, fundraising a komunikace, ďalších 14 seminárov a verím, že hlavne pôsobenie a práca Ducha Svätého. Nezabudnite si zobrať tú najvzácnejšiu knihu a vedzme, pre koho to všetko robíme. Je to pre Ježiša, pre Božie kráľovstvo, pre ten sen, ktorý mal. Ja verím, že budeme mať dobrý čas, že sa tam stretneme a že budeme innovate, že budeme obnovení na duchu, v mysli, že budeme kreatívni, že Božie kráľovstvo v tomto roku skrze pôsobenie Ducha Svätého, skrze naše životy porastie v Českej republike. Teším sa na vás na konferencii Forum Innovate od 18. do 21. ledna v Třešti.